Čaute, my sme si šli s tým. Vás v ďalšom našom randomship vlogu. Áno. Povedzme je voľaké 2 hodiny. A my len tak po Pánskej záhrade v Hlohovci sa prechádzame. Je 3 stupne na 3. To nevadí, tak som sa sekol. Nepozeral som na hodiny. Tu je náš ospalec. Čau. Dobre. Ten Nie je rozpuštená žaba. asi... Fuj, rozputená žaba. Fuck you. Polečka z divákov sa pogrutia. Fuj, to je črevo, vidíte to? Ty si retardovaný. No dobre, tak ďalej nebudeme točiť zrači. Tak sme to v Pánskej, tam je naše kúpalisko vzadu. Tá budova. Keď priblížim to trochu. To ide približovať ten tým? Nejde približovať se zvukom, ty debil. No nejde. Lebo ty si lama. No, toto je naša Pánska záhrada. Tam je vzadu šenk. Tie stromy nebude vidieť. Tuto bude naše, za chvíľu vám ukážeme naše Kyselinové jazero. Vyzerá to tak. Kyselinové jazero forever. No jo. Pojdeme to doľava. Dobre, poď na lavičky. Nechod. No, hen sú naši rómski občania. Není sú tam vidieť. Áno, rómski spoluobčania. Počkajte, tam. Vidíte tie hlavy? Ne, idú vidieť, počkaj. Zaostríme. Ale ne. Dobre, tak to hodíme. Dobre, takže to dáme naspäť. A tu je naša lampa, sexy. David, daj hen tam je lampa, aj tam je lampa. No ale toto je naša sexy lampa. Áno, a víš, že mi to nechcere. Že mi to žili trhá. Krvácam. Ty to žili trha. Zase nevíš kamerovať. Furt nevíš kamerovať. Tak, áno. Ja to robím takto. Lebo tak lepšie je vidieť. Takže potom na videu budú takto. To nevadí. No, tu je naša lúčka. Veľká. No, tak teraz je vidieť to naše sexy kúpalisko. Pôjdeme vám ho ukázať. V lete. A tam je naša Fontánka. fontánka. Áno, presne, to som to povedal. Polovina strúbky. Áno, fontánka, práve ideme bližšie. Sekundu vydržte. Dajte sa ponáhľať. To nevadí. David, Tu je padnuté hnízdo, alebo čo to je? chceš hrať to hovno s paličkami. Hovno s paličkami, výborné. Tak tu je naša fontána teda. A to je taká len tyčka zapichnutá keby do zeme a bere to vodu z jazera a furt tak do kolečka to ide. Ako u debila. Vlastne, ono je to spravené ako... Je to spravené ako tyčka so sprchou. Tyčka so Ale sprchou. tak to vyzerá, lebo keď sa to kokáš, tak je tam tyčka, na nové ďalšie tyčka a v tej ďalšej tyčke sú diery. Jasne. V tyčke sú tyčka je v tyčke a tá tyčka je v tyčke a tam sú diery. Áno. To dáva logiku. Pochopil si to. Úplne logika. To úplne dávalo logiku. Jaj. No dobre, ideme vám ukázať to naše kúbko. Zase nevieš kamerovať? Dobre to je. Dobre to bude. Nechce sa mi to furt držať a otáčať to jak u debila. No sa takto budeš držať. Vyklobím si ruku. Ináč bude kamerovať ja. Nerobie mi zima, som ospalý. No, super. Tak spí. Prajem spí. Je na mesačný. Není som na mesačný, ja Si. si retardovaný. Ja mám zavreté oči a idem dopredu. Tak choď rovno a nekúkaj sa. No, tam sú rómski spoluobčania. Ten domček vzadu. Tam. Áno, ten. Trošku to laguje, keď to vzdialím. Nevadí. Tam bývajú 4 rodiny. 4 rodiny. No, budem musieť ukončiť toto videjko, lebo ja sa chce spať a ja mám 4% batérie. Takže to bude asi dneska všetko a kúbko ukážeme, dajme tomu v ďalšom videu. Čiže zajtra. Čiže dá sa povedať zajtra, tak Alebo čaute. keď si nabijeme mobil. Čau. Alebo keď si nabijeme, čaute. Now, Jake.